Miškové zdravotné znevýhodnenie neumožňuje, aby nám povedal niečo, ale nám dokáže ukázať, ako sa teší zo športu. Keď je Michael šťastný, tak všetci to vidíme. Sa teší, rozhadzuje rukami, usmieva sa. Takže Michael má 19 rokov, je to náš super syn, superstar, naša rodina. Special Olympics International, with the help of educators, developed the Motor Activities Training Program, known as MATP. MATP started around 1988, and that's where MATP is ensuring people know that Special Olympics is a place for everybody of every ability. It is very much known now as our Special Olympics sport for athletes that can't access sport in the competitive Special Olympics traditional way that we see sport. Keď sa Michael narodil, tak vlastne ten pôrod bol komplikovaný. Postupne sa tá situácia celá začala veľmi zhoršovať a začali sa vynárať veľmi ťažké diagnózy. Každý hľadal ten únik od tých povinností, jeden v práci, druhý pri rodine. Tak chvíľu sme mali obdobie, že sme proste nefungovali spolu ako rodina. Bolo to proste strašne veľký tlak a tá atmosféra bola veľmi zlá. Je na to, aby spojila rodinu, nie na to, aby ju rozdelila. Bolo to akoby, neboli sme ako rodina spolu. No. Ale nakoniec vlastne to dopadlo tým, že môj muž veľmi ľúbi Miška, ja ľúbim Miška, takže výsledok je dobrý, no, že sme sa vrátili k sebe. Special Olympics Slovakia started the MATP program 5 years ago. We were really lucky because Michael is the very first athlete. He's kind of a pioneer in MATP in Slovakia. Program MATP, tak ako sme ho začali praktizovať, začal u Miška rozvíjať zručnosti, o ktorých sme ani nevedeli, že by možno mohol sa v nich zlepšiť. A veľmi nás to nadchlo. Miško, benefit bol v tom, že získal nových kamarátov, získal pravidelný návyk, tréningy, túžbu stretávať sa. Proste slovo šport sa stalo už jeho bežným životom. With our program, I think, can be an example for other countries, can be an example for communities. Don't be afraid to do sports, even if you have a child with multiple disabilities. Môj otec bol veľmi temperamentný a proste odvážny človek, energický, ktorý nepoznal slovo neviem, nedá sa. No a keď mal Miško, myslím 2 alebo 3 roky, prišiel s tým nápadom bicyklíku, čo sme sa mu všetci smiali, že v podstate len pasívne akoby tlačil na tom bicykli, kým Miško až po nejakom roku, 2 pochopil alebo zapol ten pohybový vzor, že začal aj sám samostatne bicyklovať. Takže je to detková zásluha, že Miško bicykluje, potom už na to nadviazal manžel.
potom prišli špeciálne olympiády, kde sme tie zručnosti získané na bicykliku mohli využiť aj pri súťažení. A to bola obrovská motivácia pre Miška. Vyhrať medailu, ísť, súťažiť. Miško, poď, ideme na majstrovstvá Slovenska, chceme byť majstri Slovenska, Miško. เรื่องนี้ก็เป็นการแข่งขันเหมือนกันค่ะเป็นการแข่งขันทักษะกลไก MATP แล้วก็ What we want to do in the future is to bring MATP to regular Special Olympics competition. We will always have an MATP division. If we don't step forward and take on MATP and see it as a sport for people with profound disabilities and high support needs, then those people will get left behind and they'll never experience that joy of sport. Ja mám lyžiarsku školu, takže tam to bolo prirodzené, že sme s Miškom skúšali najskôr na lyžiach. No ale viete, to vyššie je to, že človek chce sprostredkovať tú radosť aj iným ľuďom a poskytnúť im to, čo my prežívame s Miškom na tej monosky. A myslím si, že tak som vychovaný, že som taký typ človeka, ktorý rád pomáha druhým. Viem a sám vidím tú radosť a motiváciu jednak rodičov, ale aj detí, keď sa tým zaoberáme. It's really inspiring to see what Michael and his family have done because they've really taken it on and inspired other families to get involved. Tak je to pre nás obrovská česť, obrovské zadozučinenie za všetky proste tie dni strávené športovaním, či už telocvičný, na tréningoch, na bicykli, v zime na zjazdovkách. Ako veľmi nás to teší s manželom, bude nás to motivovať naďalej sa nevzdať. His parents used to be athletes and they kind of gave back sports to the family. Even they have a child with intellectual disability. Hrdý, že dokáže vôbec bicyklovať a že sa teší z aktivít. Tú šťastnú chvíľu, keď spolu sedíme na bicykli a môžeme zdieľať spoločne ten pocit z jazdenia. Sme šťastní, že to môžeme robiť spolu a že nemusíme byť niekde izolovaní. For families and for athletes, it doesn't matter what somebody's needs are or what their abilities are. There's always a place in sport.